Stromček, svetlá, roľničky, darčeky, akcia. Tak a po dlhom roku tu máme opäť Vianoce a k nim sa už nerozlučne viažú vianočné reklamy. Mnohé módne značky a reťazce sa rozhodli kráčať s dobou a pripravili si zaujímavé vianočné kampane. Výnimkou nebola ani sieť Marks & Spencer, ktorá vsadila na rozprávkovosť a priniesla na obrazovky Rose Huntington Whiteley v úlohe stratenej Alice v krajine zázrakov, ale aj červenej čiapočky, ktorá vbehne do perníkovej chalúbky, aby sa vydala na cestu na lietajúcom koberci až do krajiny Oz, kde sa ako Dorotka stretne s Helenou Bonham Carter. V skutku vydarená reklama a my dávame palec hore za nápad, obsadenie a rozkošné červené lodičky. Pozadu nezostal ani Debenhams, ktorý svoju zimnú kolekciu propagoval vo vianočnom duchu. Takže samozrejme korčuliari, deti s darčekmi, vianočný stromček a neutíchajúca vianočná pohoda. Šperkársky gigant Tiffany stavil po predchádzajúcom roku s docenkorou z hlavných úlohách na jednoduché zábery ich ikonickej modrej krabičky. Dámy veď, ktorá by si ju nechcela nájsť pod stromčekom. Britský módny reťazec John Lewis dokázal nemožné. Priniesol naozaj nový nápad. Krásna reklama o nakupujúcom snehuliakovi chytí za srdce, určite aj vás. Ani hviezdy neotáľajú. Vianočnú tému vo svojej promokampani využila aj speváčka Katy Perry. Sediac v krátkych červených šatách Santa Clausovi priamo na kolenách propaguje svoju novú vôňu Killer Queen. Vianoce miluje aj Justin Bieber, ktorý sa svoj parfumérsky debut rozhodol určiť svojim faninkám. A tak jeho meno nesie prekvapivo dámska vôňa Someday. Malé čierne od Guerlain sa oddeli do vianočnej edície a tak v reklame na tento parfém môžeme vidieť zasneženú Eiffelovku alebo aj klzisko priamo na vrchu víťazného oblúku. Samozrejme, nemôžeme vynechať ani vianočnú reklamu s anielmi Victoria's Secret. Po minuloročnom úspechu spievajúcich modeliek zdobiacich stromček sa spoločnosť Victoria's Secret rozhodla ukázať aj hudobné nadanie svojich anielíc. A na záver si niečo špeciálne pre nás pripravila spoločnosť Kmart, takže pozorne sledujte, pretože popis je pri tejto reklame úplne zbytočný.